Bam. Teda nebam, ale čaute, to som ja, Marko King TV. A práve natáčam zasa po dlhej dobe. Ježiši. Takže zasa je tu Slenderman. Čo ste nečakali? Hneď na začiatku ste to nečakali, že? OK. Takže máme tu zasa hostia. Tentokrát nie Alex, ale Roba. Azví sa. Neviem, či ho počujete. Tak to dám. OK. Fuck, teraz mi to vypichlo. Fakt znamená Doriti, hej? A fuck off audit. Takže ideme zasa hrať. Zistil som, že keď získaš 6 papierikov, dostanete sa do mesta. Čo som vedel už dávno, len teraz to hovorím. Aleluja. Present. Preskočíme to, hej? Preskočíme to, som povedal. OK, máme získať 8 papierikov. Neviem prečo som tento let's player na to... video... Čo robíš? Som akože zapol Slendermana a hneď som ho natáčal. Hej, a to vždycky natáčam od toho, že start game. No lebo úplne prvý diel malo byť. A teraz si pustím video, teba nebude počuť a ja budem tak zasa malé dievčatko. A budeme hrať Slendermana. Chvíľu zakrýme sluchátka, nech vás nepočuť. Tam bol Slenderman! Né, robím si srandu. Tam je. Tam není, to tam. Šprinty! Čo je dobre? Ty kokso, jak som sa s tým dostal, dobre. Získame papierik, chytí na Slendermana a ideme. Neviem, či to budeš počuť, Robo, keď ma dostane Slenderman. Ale to je teraz jedno. Mám vôbec zapnuté zvuky? Ty kokso, až teraz som zapol zvuky. Page? Ne. No. Viete, čo je dobré? Keď vypnete svetlo, tak ja vidím, ale vy nie. Haha. Kdeže som to mal ísť? Papierik je na mieste, kde má byť, ale v inom mieste. Tým chcem povedať, že napríklad vojdete tu na a tam napríklad od miestnosť vedľa či dopredu mal byť tu na papierik. A zrazu je v tejto miestnosti tu na. Čo znamená Elface, to sú tie vložky. Watches, no eyes, že nepozerajte sa také vložky, nepozerajte sa do očí. Nie, oči. Takže také vložky máme zobrať. Počkajte, musím zobrať. A začínajú bubny. Viete, čo je blbé na tomto let's play? Prečo tak sa trasiem, ako keby? Pretože stojím. Haha. Keď máte na mobile Slendermana, alebo nejak tak, keď sa otočíte chrbtom k Slendermanovi, tá ho nevidí, tá vám neškripe ten pohľad. Všetko je OK. Možno vám troška rabka. Zober. Leave me allow. A máme 2 papieriky a bežíme do lesa. Nech nás tam nájde, lebo on je špecialista v lese. Slenderman. Dobre, ideme ďalej. A budem natáčať iba pár minút, takže 10. Každopádne tento let's play bude iný ako každý iný. Takže bude taký istý. Všetky sú také isté. Slenderman, aha, poď sem, gackovi.
Čo do ryti? Do frasa! Mi to poriadne baglo, jak ste mohli vidieť. A moje oko. Ešte som to nevedel vypnúť, keďže z bagnutia, ale mi to bagovalo. No to je jedno, už mám jeden let's play, čo mi bagol. Takže budeme končiť, majte sa dobre a čau, čau. Ne, čau.